Vážení priatelia, ocenené deti, rodičia, priatelia výtvarného umenia. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na pôde Turčianskej galérie v Martine, ktorej zriaďovateľom je Žilinský samosprávny kraj. Nachádzame sa v tzv. Župnom dome, jednom z najstarších objektov mesta Martin, ktorý sme ale aspoň jeho čas premenili na číselnú krajinu. Vítajte teda na 22. ročníku Biennále fantázie 2016. Vítajte na slávnostnom programe odozdávania cien a na vernisáži výstavy najlepších prác. Je mi cťou, že medzi nami môžem privítať vzácnych hostí. Máriu Ivčenko, ataše veľvyslanectva Ruskej federácie v Slovenskej republike. Ondřeja Pometla, prvého tajomníka veľvyslanectva Českej republiky v Slovenskej republike. Petra Tvrdoňa, riaditeľa Medzinárodného domu umenia detí Bibiana. Martina Hudeca, poslanca mesta Martin. Kristínu Zvedelovú, kurátorku Biennále fantázie 2016. A ešte raz vítam aj vás všetkých, ktorí ste si piatok 13. našli čas a prišli sem do Župného domu. Rozprávka majú blízko tradície, ktoré nám v pásme s názvom Lučné spevy a tance z Belej predstavia členovia detského súboru Kalužiar. Myslím, že potlesy zaslúžia nielen ocenené práce, ktoré prišli do tohto ročníka, ale aj všetky práce, ale aj tých, ktorých sa zrodila myšlienka založiť
zorganizovať takúto krásnu súťaž. Myšlienka vznikla v roku zhruba 1962 tu v Martine na pôde základnej umeleckej školy, kde vtedy šéfoval riaditeľová pán Jozef Vongrej, ktorému sa táto myšlienka podarila dotiahnuť do konca a v roku 1969 sa uskutočnil prvý ročník. Samozrejme, hneď do neho sa zapojili deti bývalého tedajšieho socialistického bloku. No a postupne sa táto súťaž rozrástla v podstate do celého sveta. Môžeme povedať, že za tých 22 ročníkov evidujeme vyše 115 000 prác, vyše 50 krajín sveta. Ale vráťme sa, alebo pozastavme sa ešte chvíľku pri tomto 22. ročníku. Na kto iný ako kurátorka tejto výstavy by vám lepšie ho pripomenula? Kristina Zdedelová, nech sa páči. Ďakujem za slovo, takže všetkých vás srdečne vítam. Som veľmi rada, že sme sa stretli v takomto hojnom počte. Pán riaditeľ už naznačil vlastne práve tie prvé myšlienky alebo začiatok toho, ako Biennále fantázie vzniklo. Ja som mala tú česť, že som sa mohla venovať práve tomuto aktuálnemu 22. ročníku, ktorý dokazuje okrem iného, že detská fantázia, tvorivosť je v podstate nevyčerpateľná a dokáže obhajovať to svoje postavenie už viac ako polstoročie, čo dokladom je nielen akože dĺžka trvania Biennále fantázie, ale aj to, že každý ročník je ukončený alebo prezentovaná aj tá tvorba práve v galérii vo forme tejto špeciálnej výstavy, tak ako je to dnes. Podobne ako v minulých ročníkoch, a teraz hlavnou tou témou boli mýty, rozprávky a legendy. Sú to v podstate veci, ktoré sú deťom najbližšie a blízke. My sme sa rozhodli v tomto aktuálnom ročníku im troška tú tému zúžiť a upriamiť ich pozornosť na čísla a ich magický význam. Samozrejme, čakali sme, že príde množstvo prác, ktoré budú vychádzať práve z toho, keď to číslo vlastne v rozprávke je zakodované už priamo v tom názve. Ale dúfali sme, že budeme mať aj práce, ktoré budú troška také pre nás tajúplné a budeme musieť hľadať vlastne to číslo alebo ten magický význam. Na naše veľké potešenie sa všetko toto splnilo. Do aktuálneho ročníka prišlo viac ako 5000 prác z viac ako 33 krajín sveta, čo je akože veľmi pekná účasť a bolo ocenených veľmi veľa prác a porota mala veľmi ťažkú prácu, hlavne v podstate už len pri tom prvom výbere, že prejsť tých 5000 prác, ohodnotiť ich, vybrať práve tie, ktoré sú možno lepšie, ktoré nie sú také dobré ako tie predchádzajúce a tak, ale v každom prípade všetky práce zaujali veľkou fantáziou, hravosťou, obdivuhodné bolo veľké množstvo techník, ktoré sa vlastne objavilo, rôzne žánre, objavilo sa veľa trojrozmerných objektov, dokonca sme mali aj počítačovú grafiku a animované filmy, ktoré budete vidieť vlastne dole. Súčasná výstava, ktorá vlastne je o poschodie nižšie a budete si ju môcť za chvíľu pozrieť, je v podstate výberom toho najlepšieho, alebo samozrejme nachádzajú sa tam všetky ocenené práce plus iné práce, ktoré sa nám vlastne hodili do toho výstavného konceptu, ktorý je takisto, alebo teda takisto vychádzal z tej myšlienky, tej mágie čísel, teda číslo. My sme si zvolili aj niečo také hravé, ako je počítadlo a počítačové guličky, ktoré vidíte, ktoré vlastne sú takým hlavným vodítkom celej výstavy. Samozrejme, výstava by nevznikla bez toho, keby na nej nepracoval veľký tím ľudí. Tak ja by som aspoň poďakovala samozrejme hlavne autorovi tej výtvarnej koncepcie Petrovi Klaudinimu, potom autorovi grafického konceptu celobiennále fantázie Ivanovi Bílemu a samozrejme všetkým zamestnancom galérie, ktorí sa veľmi aktívne podieľali na tom, aby táto výstava mohla byť realizovaná. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a dúfam, že sa tu budete cítiť príjemne a výstava sa vám bude páčiť. V rámci Biennále fantázie oceňujeme ako Tučianska galéria, ako hlavný usporiadateľ spolu so svojimi spoluorganizátormi udeľujeme viac cien. Hlavnú cenu Biennále fantázie udeľujeme v spolupráci s Ministerstvom školstva. Je to cena Jozefa Vongreja, zakladateľa, spomínaného Biennále fantázie. V tomto roku prvú cenu, alebo hlavnú cenu Biennále fantázie získal Vsevolod Lohanov z Ruskej federatívnej republiky. Názov Boj s drakom.
Keďže Vsevolod poprosí Máriu Ivčenku, aby prišla za ňoho prevziať túto cenu. Dobrý deň. Ďakujem vám veľmi pekne za vyznamenanie a je to pre mňa veľká cesta. Ďakujem. Teraz mikrofón a pódium bude patriť Zuzane Seleckej, tiež talentu, ale nie z toho výtvarného umenia, ale z toho spevackého hudobného. Takže nech sa páči, Zuzana Selecká vám zaspieva pieseň Jara Filipa Cez okno. Každý to okno odo mňa žobre. Chicago, Paríž, divý román, cez okno vidím a sedím doma. Výstava Biennale fantázie, ktorá je dnes nainštalovaná, ju otvoríme, udrie svetlo sveta nielen tu v Martine, ale aj inde v iných štátoch, pretože našim záujmom je vystavovať aj v tých krajinách, odkiaľ deti jednak dostali ocenenia alebo poslali svoje práce. V tomto roku by mala putovať do Belehradu a na budúci rok do Torune. Spoluorganizátormi tejto súťaže sú aj iné inštitúcie, medzi nimi aj mesto Martin. Poprosím poslanca pána Martina Hudica, aby prišiel odovzdať cenu mesta Martin. Ja by som v zastúpení pána primátora by som chcel odovzdať cenu mesta Martin, a to žiačkám základnej umeleckej školy Antona Cigera z Kežmarku, a to Eme Kuzmovej, ktorá mala prácu Kozliatka a vlk, a Sabinke Perignátovej za prácu 7 kozliatok a vlk. Srdečne blahoželám. A ďalším organizátorom je Detský dom umenia detí Bibiana a poprosím teraz pána riaditeľa Petra Tvrdoňa, aby odovzdal ceny. Tak dovoľte, aby som vás pozdravil v mene Bibiany z Bratislavy. My sme strašne radi, že sa môžeme zúčastňovať tejto akcie, pretože niektorí viete, niektorí neviete. My sme tí, ktorí organizujú niečo podobné, ako organizujete tu vy. Len si myslím, že trošku o iných umelcoch, to je už o skutočných umelcoch. Organizujeme Biennale ilustrácií Bratislava. 50. ročník, čiže sme aj starší trošku ako vy, ale to nevadí, ja si myslím, že nás raz dobehnete. Ale ja si osobne myslím, že respektíve rád by som sa dožil raz takej veci, že my teraz odovzdáme tu nejakým dvom slečnám, dievčinám cenu Bibiany. A ja by som bol strašne rád, keby som raz tým istým dievčatám, keď budú už v podstate väčšie, mohol odovzdať cenu na Biennale ilustrácií Bratislava, ktoré sa koná takisto každé 2 roky a vždy je to v Slovenskom národnom divadle, čo by bol určite veľký zážitok aj pre deti. A ja vždycky na takýchto príhovoroch hovorím jednu vec. Keď najbližšie pôjde s mamou do Bratislavy alebo s ocinom, tak mu povedz, že nech ťa nebere do obchodného centra, to máte aj tu, v Martine. Povedz, že nech ťa zobere do Bibiany a kľudne ťa tam môže nechať a ona si môže behať po nákupoch a ti garantuje, že sa budeš lepšie baviť ako v tom nákupnom centre. Takže
Cenu Bibiany získala Nela Liptáková s prácou 7 kozliatok a vln. Cenu prišla pedagogička Irena Mornická zo Žiliny. Druhú cenu získala Greta Vetklaus-Kajte z Litvy. Neprišla tu, ale gratulujeme a cenu doručíme a odovzdáme. V tomto roku sme mali aj ešte jednu cenu navyše, pretože táto súťaž bola rozšírená o deti, slovenské deti, ktoré žijú a tvoria v zahraničí. Boli tiež ocenené a akt ich odozdania cen pre tieto deti bude na druhý týždeň vo štvrtok v rámci vernisáže slovenského maliara žijúceho v Mníchove s názvom Hľadanie raja. Takže tieto ceny odovzdáme aj za prítomnosti predsedu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí vo štvrtok 19. mája. Ako sa dostaneme k poslednému bloku oceňovaniu, ešte myslím, že oceníte talent s Martikou New Age. Tento tanečný klub v Martine už je dlhodobo na scéne a tanečníci tohto klubu získali mnohé ocenenia, či už na majstrovstvách Slovenska, ale i Európy a sveta. Takže Martiko New Age. Ďalšou cenou, ktorú porota udelila v rámci tohto ročného Biennále Fantázie, bola cena predsedu Žilinského samosprávneho kraja. Túto cenu získala kolekcia prác Galérie dieťaťa Torún v Poľsku. S touto galériou máme veľmi dobrú spoluprácu a koncom júna ideme ju navštíviť. Robia podobnú súčasť, takže ideme tam a túto cenu im odovzdáme. Takže potles pre Galériu dieťaťa v Torúni. Posledný blok cien, to sú individuálne ceny Biennále Fantázie. Poprosím kurátorku Kristínu Svetelovú, aby prišla sem a pomohla nám pri odovzdávaní cien. Individuálne ceny získali Eliška Kunčárová, áno, je tu, výborné, Filip Bízik, ešte raz, toto pre ocina. Filip Bízik. Ďalej, Boris Kostka z Piskabela. Ďalším oceneným je Adam Malinovský z Martina. Individuálnu cenu dostáva aj Nikola Kohútová z Ružomberku. Ďalej Michal Solt z Trenčína.
Individuálnu cenu Bienále Fantázie 2016 získala Klára Kováčiková z Čadce. Zo Spišskej Belej si príde pre cenu Blanka Pacigová. Porota sa rozhodla udeliť individuálnu cenu aj Karolovi Rokitovi z špeciálnej školy Brunky. Michal Koban z Martina je ďalší držiteľov individuálnej ceny. Ďalším oceneným je Oliver Daníšek z Popradu. Teraz by som poprosil prvého tajomníka veľvyslanectva Slovenskej republiky pána Ondreja Pometla, aby prišiel odovzdať individuálne ceny Bienále Fantázie pre deti z Českej republiky. Eliška Beránková, HIV Slezsku. Ďalej Elena Južiková Prostejov, Filip Horák Novíčín. Ďalej individuálnu cenu získava aj Nikola Šíbná Opava, Magdalena Hajková Opava a Tomáš Kytil HIV Slezsku. Neprišli deti, ale pani učiteľky, ktoré ich vedú. Sme radi, že naše prijatie na tento akt ocenenia prijali aj uspomínaní hostia a preto mi dovolte, aby som na pár minút odovzdal, alebo pár slov odovzdal mikrofon pánovi Ondřejovi Potelovi. Vážený pane řediteli, milí mladí umělci, dámy a pánové, já bych jménem velvyslanectví České republiky v Bratislavě chtěl poděkovat za to laskavé pozvání na dnešní slavnostní udílení cen 22. ročníku Bienále Fantazie, které jsme obdrželi na velvyslanectví. Je to pro nás další ukázka těch hlubokých, širokých a intenzivních a mnohovrstevnatých vztahů, které existují mezi českým a slovenským národem, mezi našimi bratrskými národy. Děkuji ještě jednou, gratuluju všem výhercům, všem úspěšným umělcům, ale gratuluji i všem ostatním, kteří se zúčastnili a si šli takhle se svou kůží na trh. A na závěr mi dovolte osobně říct, že se těším na ten 23. ročník už Bienále Fantazie, který pokud dobře počítám, bude v roce 2018, kdy stále ještě bude trvat mé vyslání zde na Slovensku a kdy si budeme v tomto roce připomínat 100 let od vzniku Československa. Takže ještě jednou děkuju, gratuluji všem. Individuálnu cenu Bienále Fantázie získava Sandra Pielaková z Trstenej. Ceny získavajú aj deti zo zahraničia, a to je Valery Tuleha z Bieloruska, Mária Pilipenko, Ukrajina a Ajzaja Sagadat z Kazachstanu. Gratulujeme, posielame potles a ceny. Ďalšiu cenu získava Lea Pudaliová z Spišska Bela. Tomáš Kovalčík z Spišska Bela. Barbora Adamiaková z Spišska Bela do tretice. A individuálnu cenu Bienále Fantázie 2016 získava aj Alexander Hanikajer z Ruskej republiky. Poprosím. Vážení prítomní, sme u konca dnešného programu, ale prv ako naozaj otvoríme tú pomyselnú bránu 22. ročníka, pozrieme si práce, ešte tu pozvem so svojím vystúpením Zuzanu Selecku. Birds flying high, you know how I feel.
sun in the sky. You know how I feel. Breeze drifting on by. You know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Feeling good. Dovoľte mi, aby som poďakoval podporovateľom, ktorí nás podporili v tomto ročníku, a to je Fond na podporu umenia, mestu Martin, Žilinskému samosprávnemu kraju, ďalej podnikateľským subjektom Neografia AS, KOV Jednota, vydavateľ SK, Demrov, Falcon, Timex, Streamleader. Ešte raz veľká vďaka aj ktorej ich zásluhou sme tento ročník mohli zrealizovať. Dovoľte ešte raz a zo srdca poďakovať kurátorke výstavy Kristine Zvedelovej. Ďalej mi dovoľte poďakovať sekretárke tohto ročníka, ktorá mala na starosti naozaj všetko, od písomnosti, poroty, zasadnutia, všetko možné, Evke Mužilovej. Poďakovanie patrí aj uspomínaným pánom Petrovi Klaudíniovi, staršiemu a mladšiemu. A samozrejme aj celému týmu zamestnancov Turčianskej galérie, ktorí naozaj sa priložili ruku dielu. Ešte raz veľká vďaka. Verím, že sa vám výstava bude páčiť a verím, že si odnesete z tejto výstavy veľa podnetov. Touto výstavou začíname vlastne týždeň Turčianskej galérii, ktorý bude končiť na budúci týždeň v sobotu podujatím nocou múzeí a galérií. Verím, že si nájdete aj v rámci tohto týždňa čas na naše podujatie. Výstava Biennále fantázie potrvá našej galérii do 3. júla tohto roku. Ešte raz prajem príjemný zážitok. Ďakujem vám za účasť a pozornosť a niekedy dovidenia.